Začal sa. Pri nástupišti 3, koraj 3, zastavil medzištátny expresný vlak 148 Leoš Janáček zo Žiliny do Prahy hlavní nádraží. Medzištátny expresný vlak 148 Leoš Janáček zo Žiliny smer Třinec a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odchod 10 hodín 47 minút. Stojí pri nástupišti 3, koraj 3, vlak je pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde.